tvorcu vozidiel so športovým duchom. Aj sa jej darí na takejto pozícii, lenže ako postaviť v tejto intencii kombi, ktoré zvyčajne nemá pretekárske ambície? Jednoducho treba zachovať športový lúk a voľnejšie založení biznismeni či rovnako šmrcnutí otcovia rodín to ocenia. O takéto kombi, ako je štvrtá generácia peťkového radu, sa na trhu netreba báť. Vo vyššej strednej triede sa kombi BMW hrdí najväčším rázvorom. Svalnaté zadné partie a mohutne klenuté lemy blatníkov zdôrazňujú robustnosť a športovosť nového radu 5 Touring. Má pneumaticky odpruženú zadnú nápravu s automatickým udržiavaním svetlej výšky. Už základných 560 litrov batožinového priestoru je chválihodných. Ďalšie body má nové kombi za jeho variabilitu. Po jednoduchom sklopení zadných operadiel vznikne veľká rovná plocha a priestor s celkovým objemom 1670 litrov. To už presťahujete aj celú kanceláriu. Interiér je vpredu zhodný s peťkovou limuzínou, takže netreba pátrať. Všetky ovládacie prvky sú na svojich tradičných miestach orientované na vodiča. Prístroje sú s technológiou Black Panel, volant multifunkčný, v strede nechýba kruhový ovládač najnovšej generácie systému eDrive. Pasažierov rozmaznáva výkonná, dvojzónová klimatizácia a kvalitná audiosústava. Dobre tvarované sedadlá vás v zákrutách podržia. Motor je 3 liter, radový 6-valec s hliníkovou kľukovou skriňou. Táto pohonná jednotka už má na svojom konte aj prvenstvo v medzinárodnej ankete o motor roka a niet sa tomu čo čudovať. Turbodiesel dáva k dispozícii 245 koní a 540 Nm. O dynamiku sa teda netreba obávať. Nastavku zrýchli za necelých 6,5 sekundy. K výkonnej strojovni je napasovaná aj konštrukcia podvozka. Tá priam žiada vodiča, aby si vyskúšal dynamickú jazdu. Ak by to však trochu prepískol, stále je v kabíne dostatok elektronických ochrancov, ktorí ho umravnia. No a kto dá 51 000 eur za tento model, môže ho tešiť, že jazdí v priemere za necelých 6,5 litra nafty na 100 km. Zdá sa vám, že do relácie Autosalón nezaraďujeme všetko.